V dnešnom videu sa pozrieme na Panasonic Lumix S9. Takéto niečo si ľudia pýtali už dlhšiu dobu. Ploché fotoaparáty sú dnes veľmi populárne a preto dáva zmysel, že sa Panasonic rozhodol investovať prostriedky do vývoja práve takéhoto aparátu. Lumix S9 stavia na úspechu S5 II. Ponúka veľa technológií predstavených v S5 II v menšom balení vhodnom pre street a cestovateľskú fotografiu. V tomto videu sa pozrieme na výkon a funkcie S9 a taktiež na fotografie z predstavenia v Osake a Kyote. Najväčším highlightom S9 je podľa mňa veľkosť a balenie. Panasonicu sa podarilo naprátať full frame senzor s veľmi efektívnou stabilizáciou a veľkou batériou BLK22 do fotoaparátu, ktorý je široký iba 12,6 cm. Je dokonca užší ako Fujifilm X106, ktorý má APS-C senzor a omnoho menšiu batériu. S9 váži iba 483 gramov a to vrátane batérie. Pri takto extrémnom balení musel Panasonic samozrejme spraviť nejaké kompromisy. Ja rovno poviem, že podľa mňa Panasonic zvolil pre zamýšľané použitie správny súbor kompromisov. Celková veľkosť samozrejme závisí aj od objektívu, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Dizajn je veľmi minimalistický a podľa mňa veľmi vydarený. Vybrať si môžete čiernu, zelenú, modrú alebo červenú verziu. Ja som si vybral zelenú, čo je zdá sa najpopulárnejšia farba. Kvalita vyhotovenia je v poriadku. Kvôli veľkosti zrejme nie je použitý magnéziový rám v spodnej časti, ale aj napriek tomu sa nemôžem sťažovať. S9 je aj tak solidne vyhotovený aparát. Utesnenie je tiež obmedzené, ale nejaké to zlé počasie by mal prežiť. S9 používa 24 megapixelový BSI full frame senzor, pravdepodobne rovnaký ako v S5 II. V tomto prípade je najväčšou devízou tohto senzora fakt, že ho môžete mať vo fotoaparáte týchto rozmerov. Zdá sa, že je to rýchlejšia verzia s rýchlosťou čítania 40 fps. Mimo toho funguje v podstate ako všetky 24 megapixelové BSI full frame senzory. Podľa komentárov sa zdá, že v tejto triede je 24 megapixelové rozlíšenie v poriadku a pre cieľovú skupinu to postačuje. S9 nemá low pass filter, vďaka čomu zachytáva o niečo viac detailov. Podobne ako v S5 II, tento senzor robí veľmi pekné fotografie a video. Ravy zatiaľ nie sú kompatibilné s Lightroomom, ale šum bude zrejme rovnaký ako na S5 II a ostatných full frame BSI senzoroch po downsamplovaní. ISO 3200 je veľmi čisté a bez problémov použiteľné. Na ISO 6400 je vidno nejaký šum, ale pre väčšinu publikačných platform je to v poriadku. ISO 12800 je stále použiteľné. Šum je viditeľný, ale na digitálnu publikáciu je to v poriadku. ISO 25600 je možnosť v prípade núdze. S9 má aj duálne natívne ISO, znova podobne ako S5 II, čo je v tejto kategórii veľmi cenné. Dynamický rozsah je podľa očakávania tiež v podstate rovnaký ako pri iných BSI full frame senzoroch a teda vynikajúci. Pri digitálnej publikácii môžete využívať informácie v tieňoch aj svetlých častiach snímky v podstate bez obmedzení. Dynamický rozsah by vás celkovo nemal kreatívne limitovať, ak nepoužívate veľmi vysoké ISO. S9 má 96 megapixelový pixel shift režim. Funguje aj pri fotografovaní bez statívu a fotografie spracúva priamo vo fotoaparáte, takže je to najlepšia implementácia na trhu. Farby sú prenesené z S5 II. Štandardný profil je relatívne nasýtený a s vysokým kontrastom, ale dynamický rozsah je oproti prvému firmwareu S5 II výrazne vyšší. S9 prináša aj výrazne rozšírenú funkciu Real-Time LUT. Jedná sa v podstate o prednastavené editovanie farieb, ktoré si môžete importovať do fotoaparátu a aplikovať na fotografie a video. Môžete si buď vytvoriť vlastné LUTy, alebo ich stiahnuť z aplikácie Lumix Lab. Tá vám mimo iného umožňuje veľmi pohodlne stiahovať fotografie a video z aparátu do smartfónu prostredníctvom 5 GHz Wi-Fi siete. LUTy sa dajú aplikovať aj neskôr v aplikácii alebo vo fotoaparáte. Veľkým vylepšením je, že LUTy sa dajú aplikovať na všetky obrazové štýly, nielen na výlog, ako tomu bolo v minulosti.
V aplikácii sa fotografie dajú do veľkej miery upravovať a tieto úpravy uložiť ako LUT na ďalšie použitie. Lumix Lab je prvá aplikácia k fotoaparátu, ktorú v praxi používam aj po testovacej perióde. Je skutočne vynikajúca. Okrem toho sú stále k dispozícii aj klasické picture styles ako napríklad Natural, 709 alebo Leica Monochrome. Automatické ostrenie používa hybridný systém s bodmi fázovej detekcie, ktoré doplňuje kontrastný systém DFD. Funguje v podstate rovnako ako na S5 II po update a teda vynikajúco. Pri fotografovaní je veľmi rýchle, presné a úplne bez huntingu. To už teraz platí v každej situácii vrátane objektov osvetlených zozadu a slabého svetla. Vynikajúce je aj sledovanie subjektu. V štandardnom teste chôdze k aparátu sa mi opakovane darilo dosiahnuť 100% úspešnosť. Rovnako dobré je aj ostrenie vo videu. Rýchlosť, presnosť a konzistencia sú vynikajúce aj v tomto prípade. Po update by som dokonca povedal, že v rámci rozhodovania sa na čo zaostriť je Panasonic zrejme najlepší na trhu. Všetky moje testy zvláda bez najmenších problémov a to aj tie ťažšie ako napríklad test s SD kartou. Sledovanie tváre a detekcia objektov taktiež funguje vynikajúco. Celkovo som s ostrením veľmi spokojný. Fázová detekcia bola pre Panasonic veľkým krokom dopredu a S9 je ďalší aparát, ktorý z toho masívne benefituje. Lumix S9 nemá mechanickú závierku. Pre cieľovú skupinu by to nemal byť problém, pretože bending bude v praxi vidno iba pri rýchlostiach spúšte nad 1/100 sekundy a pri niektorých typoch umelého osvetlenia. Ak za takýchto podmienok plánujete fotografovať, S5 II bude lepšia voľba. Fotografovať vie rýchlosťou 30 snímok za sekundu a s automatickým ostrením, čo je veľmi cenná možnosť. Alternatívou je 8 fps v nastavení High. Buffer pojme 36 RAWov v režime 30 fps a 55 RAWov v režime 8 fps. To sú pre túto triedu v celku štandardné hodnoty. S9 má našťastie riadny UHS-2 slot pre SD karty. Jedna z najviac pôsobivých vlastností S9 je stabilizácia senzora. Pomer efektivity stabilizácie k veľkosti fotoaparátu je v tomto prípade mimo stupnice. Dostať do takto malého tela akúkoľvek stabilizáciu je úspech sám o sebe. Panasonicu sa ale nejakým spôsobom podarilo zachovať efektivitu stabilizácie z S5 II a to aj napriek veľkosti. Normovaná je na 5 EV, ale tým sa vôbec nezaoberajte. Realita je omnoho lepšia. Highlightom tohto systému je chôdza. Tá je vynikajúca, aj keď použijete len IBIS, ale ak skombinujete IBIS a S-stabilizáciu v režime High, dostanete najstabilnejšiu chôdzu zo všetkých kamier. Znova musím zopakovať, že v 408 g vážiacom tele. Pri fotografovaní sa mi konzistentne darilo dostať na 1/2 sekundy pri 35 mm, čo je vynikajúci výkon. Celkovo veľký palec hore za stabilizáciu. S9 berie veľmi vážne aj video. Prekvapivo sú takmer všetky videošpecifikácie prenesené z S5 II. To znamená, že vie točiť OpenGate video 3:2 v 6K do 30p v 10-bitovom 4.2.0. 4K 60p je dostupné s 1,5-násobným kropom. Bitrate je do 150 megabitov za sekundu 4K a 200 megabitov za sekundu 6K, čo je pre zamýšľané účely viac ako postačujúce. Kodeky sú veľmi efektívne, takže poskytujú dostatok informácií aj pre vlog. Jediným obmedzením v rámci videa sú nahrávacie limity. Malé rozmery sú pre S9 najvyššou prioritou, takže chladenie je dosť obmedzené. 6K je limitované na 10 minút, 4K na 15 minút a Full HD na 20 minút. Ak potrebujete točiť dlhšie klipy, Panasonic má pre vás v ponuke S5 II alebo S5 IIX, čo sú fotoaparáty s najlepšou odolnosťou voči prehrievaniu v triede. Dobrá správa je, že je možné natočiť niekoľko po sebe idúcich 15-minútových 4K klipov. Novinkou je režim MP4 Lite, ktorý točí OpenGate 3,8K video 3:2 s bitrateom 50 megabitov za sekundu.
OpenGate funkcia je maximálne užitočná, ak robíte obsah pre horizontálne aj vertikálne platformy zároveň. S9 má aj všetky anamorfické schopnosti S5 dvojky. To znamená konverziu náhľadu a anamorfický režim pre stabilizáciu. Najmä ak používate kompaktné objektívy ako napríklad Sirius Saturn, dostanete veľmi kompaktnú a na anamorfické pomery aj cenovo dostupnú kombináciu. Ovládanie je na takto malý fotoaparát prekvapivo dobré. S9 z pochopiteľných dôvodov nemá grip. Ak by ste chceli mať grip, môžete použiť tento baseplate od Smallrigu, ktorý je zároveň arkadoskou. Ak máte v úmysle používať S9 s väčšími objektívmi, spraví to naozaj veľký rozdiel. Veľmi dôležitý je aj tento výstupok v pravom hornom rohu, vďaka ktorému sa môžete do fotoaparátu zaprieť palcom. Oceňujem aj riadne úchyty na popruh, vďaka ktorým netreba používať tie otravné trojuholníčky. S9 má našťastie dve ovládacie kolieska a D-pad s 5 tlačidlami. Ku všetkým nevyhnutným funkciám sa dá dostať relatívne jednoducho. Pozitívne prekvapenie je tlačidlo AF ON, ktoré pri tejto veľkosti fotoaparátu nie je štandardom. Tlačidlo pre kompenzáciu expozície je tiež dobre umiestnené. Jediné, čo tu chýba, je joystick, ale Panasonic to vo veľkej miere kompenzuje asi najlepšou dotykovou funkcionalitou na trhu. Veľmi užitočné je aj Q-menu. Už som si zvykol na fakt, že náhľad nie je na celú obrazovku a celkovo som s ním spokojný. Menu je v podstate prenesené z predošlých Lumix S aparátov. Je to prehľadný systém s celkom logickým usporiadaním položiek. S9 je relatívne komplexné zariadenie a preto odporúčam stráviť nejaký čas oboznámením sa s jednotlivými položkami. Jedným z kontroverzných aspektov S5 dvojky je absencia hľadáčika. Ja to plne schvaľujem. Hľadáčik s veľkosťou 0,59 krát a 2,36 miliónmi bodov, ktorý majú niektoré fotoaparáty tejto veľkostnej triedy, podľa mňa nestojí za miesto, ktoré zaberá a ani za pridanú cenu. Nie všetci so mnou budú súhlasiť, ale to je úplne v poriadku. Displej je tiež prenesený z S5 dvojky a je vynikajúci. Je to trojpalcový displej s rozlíšením 1,84 milióna bodov. Je veľmi ostrý, jasný a farby sú veľmi presné. Podľa mňa je to omnoho pohodlnejšia možnosť ako malý hľadáčik. Displej má otočný mechanizmus. V tomto prípade by som preferoval vyklápací displej, ktorý zachováva malé rozmery aj po vyklopení. S9 sa ale bude zrejme dosť používať v portrétnom režime, na čo je otočný displej vhodný a preto rozumiem tomuto rozhodnutiu. Jedno z pozitívnych prekvapení je použitie veľkej 2200 mAh batérie BLK22. Výdrž je normovaná na 470 záberov, ale realita je omnoho lepšia. Výdrž batérie bola počas môjho používania vynikajúca. Štandardný deň cestovateľského fotenia a točenia som zvládol iba s polovicou batérie. Znova musím povedať, že balenie je veľmi obdivuhodné a použitie veľkej batérie je rozhodne vítané. Celková veľkosť S9 bude vo veľkej miere závisieť na objektíve. Panasonic predstavil aj 26 mm f8 s manuálnym ostrením. Myslím, že sa ešte dá kvalifikovať ako objektív typu bodycap. Ja osobne som rád, že existuje. Nie je to objektív pre všetkých a na všetky použitia, ale opticky je vynikajúci. Ja osobne ho používam veľmi rád. Neskôr bude dostupný aj nový 18 až 40 mm kitový objektív a ten bude k S9 pasovať vynikajúco. Ja som zatiaľ S9 používal najmä s pevnými f1.8 a s 20 až 60 mm kitovým objektívom. Objektívy iSeries od Sigmy sú tiež veľmi zaujímavá možnosť. Podľa mňa je aj veľká šanca, že Panasonic neskôr uvedie menšie pevné sklá s clonou f2.8. Na záver môžem povedať, že Panasonic spravil pri S9 niekoľko veľmi dobrých rozhodnutí. V prvom rade veľmi rád vidím kompaktný plochý full frame od Panasonicu. Ja osobne to akceptujem ako náhradu GX9, aj keď je to iný koncept. Dobré rozhodnutie bolo aj maximálne prioritizovať malé rozmery. Balenie interných komponentov je asi najviac pozoruhodná vlastnosť S9.
Full frame senzory sú veľmi žiadané a to z dobrých dôvodov. Možnosť mať jeden v takomto tele je určite zaujímavá. Panasonic však neobetoval stabilizáciu senzora ani veľkosť batérie, čo sú podľa mňa tiež dobré rozhodnutia. Videošpecifikácie z S2 sú tiež príjemné prekvapenie, len s výnimkou limitov doby nahrávania. To budú musieť majitelia S9 akceptovať alebo siahnuť po niečom inom. Absencia hľadáčika a mechanickej závierky výmenou za full frame senzor, vynikajúcu stabilizáciu snímača a veľkú batériu je podľa mňa dobrý kompromis, a to hlavne pre cieľovú skupinu. Jediné, čo by som ja osobne zmenil, je mechanizmus displeja, ale zároveň chápem, prečo sa Panasonic rozhodol pre otočný mechanizmus. Dúfam, že Panasonic bude ďalej podporovať S9 uvedením kompaktných objektívov. Je asi jasné, že mne osobne sa S9 páči. Je to fotoaparát, ktorý by som si ja osobne vybral pre súkromné použitie, čo znamená, že ho vysoko odporúčam. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.